Dobrý večer, hráči. Dobrý večer. Vítajte v dnešných správach. Dnes je tu s nami špeciálny host. Je v strede. Dobrý večer. Dnes sme si pre vás pripravili kopu noviniek. Prvá z nich sa týka pravidiel. Jedná sa o zmeny v pravidlách a o nejaké nové pravidlá. Všetky pravidlá, čo sme mali na stránke, boli sprehľadnené a usporiadené podľa kategórií. Teraz by mali byť lepšie čitateľné. Ďalej sa niektoré pravidlá zmenili, ako napríklad to, že tam, kde nie je reska, tam nie je grif. Ďalej to, že nesmiete stavať na warpoch, ako je warp les a warp piesok, ani v ich okolí. Ako náhle niečo také postavíte alebo máte postavené, musíte si to presunúť, lebo inak to bude adminom zmazané. Ďalej sme zmenili tú vec, že noví hráči, čo prichádzajú na server, už nebudú mať rank quest, ale budú mať rank hráč. To znamená, že sme zrušili promo. Viac správ vám povie Jac. Další správou je, jak jste si již mohli všimnout, je to, že máme nové studio. A pokud vše správně funguje, tak tady, jak teď pobíhám, tak tady běží nějaké video. A samozřejmě určitě máte všichni radost, že tam je pěkné video, nějaký pěkný obrázek. A všechno je moderní a krásné. To je pro dnešek vše. Ale poďme sa venovať našemu špeciálnemu hostovi. Takže špeciálny host, ako sa voláš? Pefa 1. Odkiaľ pochádzaš? Z Bratislavy. Ako dlho si na serveri? Veľmi dlho. Fajn. A teraz nám povedz niečo o tvojej žene a tak. No. Moja žena... ešte nevie, že je moja žena. Čiže ešte nemám ženu. Dobře, a jaký je jméno? Neviem. Dobře, to je hezké jméno. Tiež si myslím. Tvoje deti? No, už nie sú medzi nami. Ty si snedl? Ja? Áno. Nie, to moja žena. Aha. A jaká je tvoje práce? No... operátor. Majiteľ ECL. Tvoje mesiční mzda? No, dosť veľká. Ako to oplatí sa to? To je približne kolik? No, to zo slušnosti nemôžem povedať, pretože by ostatní hráči závideli. Já tu mám záznamy a podle záznamu, co tu někde mám a tady ty tabulce a to dělá 60 milionů denně. 65 milionů denně. Po těchto závažných zprávách se přesuneme k dalším novinkám. Na servery jsme aktualizovali chest shop, samotný server a kopu pluginů. Avšak naskytli sa nejaké problémy s mazaním inventárov, ktoré sme už skoro vyriešili, ale potom prišiel nový craft bucket, ktorý to zase posral. No, pracujeme na riešení tohoto problému. Viac informácií sa dozviete neskôr. Ale poďme sa vrátiť k našemu špeciálnemu hostovi. Speciálny host. Řekni nám, jak sa ti líbí naše nové studio? No, ako majiteľ stavebnej firmy, jediné čo sa mi tu páči je stôl. Dobře. Takže to si potom vyřídíme mimo záznam. Dobrá. Dobře. Sretneme se na parkovisku. Vy tam auto už nemáte. No však ani vy. Já jo. Já už mám dvě. No. Pozri se von z okna. Ale keďže tu máme takéto závažné informácie, no, presuneme se ďalej. To už je na dnes asi definitivně všetko. A ja sa s vami lúčim. Ja taky. Ja tiež. Dovidenia. Čaute. Na schvál. Že sme aktualizovali cez chest shop? Po týchto ešte raz. Mluvíš moc rýchle. Čakaj, ticho!